Ahoj, Ahoj, čo si dneska predstavíme? dnes si predstavíme multivitamín od značky Conan Sport. Tak nech sa páči. Tak k multivitamínu nemám veľmi čo vedecky povedať, je to taký veľmi všeobecný doplnkový tovar, ktorý poteší jak vrcholového, tak aj amatérskeho cvičenca. Prečo si sa rozhodol robiť aj multivitamín? Lebo aby to vyplnilo tú dieru, každá tá spoločnosť, konkurencia, iné firmy, čo sa zaoberajú výrobou doplnkov výživy, tam to majú v portfóliu. No a by som sa cítil tak menej cenne, keby som to nemala ja. Aké konkrétne vitamíny sú obsiahnuté v tvojom multivitamíne? Je tam komplex všetkých základných vitamínov a minerálov, to znamená vitamín A, B, nejaké B komplex, tam je C, D, E, K, z minerálov draslík, horčík, sodík, vápnik, nejaké železo, nejaké kyseliny listové, taký všeho mix všetkého troška. Skús vypichnúť nejakých 5 a povedať, že čo to telu dodáva, akú pozitivitu. Tak vitamín C, imunita, aby nekrvácali ďasná, napríklad deficit, vitamín B, kognitívne funkcie, vitamín D, K, podpora kosti, kĺby, čo ešte by som tam spomenul? Železo, lepšie sa viaže kyslík na krvinky. Magnézium proti krčom, proti stresu, draslík, správna srdcová funkcia, vápnik na kosti. No ako, je to tu všetko napísané, čo tam je, kto sa chce čítať, tak môže si tam prečítať. Kto všetko môže užívať multivitamín? Hoci kto tú tabletku dokáže zhltnúť. OK, koľko tam máme tých tabletiek? Je to 100 tabletkové balenie, jedna tabletka je taká asi veľká ako článok môjho maličku, dá sa v pohode hltať. A hovorím, je to jak pre športovcov aktívnych, tak aj pre hocikoho. Je to výborná podpora pri nejakej diete, keď napríklad telo stráda, lebo tie diety niekedy vedia byť také jednotvárne. Samozrejme, keď človek pracuje tvrdo, je to dobré. Keď je nejaká zmena počasia, chlady, chrípkové obdobia, tiež sa to dá použiť. Hovorím, je to veľmi všeobecný, všestranný, jednoduchý a zároveň krásny produkt. Aké je tam dávkovanie? Ako sa to má užívať? Pre zdravého človeka, ktorý má vyváženú stravu, bohate stačí jedna tableta denne. Hovorím, ale v prípade, ak sú nejaké diety alebo nejaká znížená imunita, môže vystúpať až na 3 tablety denne, raňajky, obed, večera. Vždycky odporúčam tú tabletu s jedlom. Prečo? Lebo niektoré tie vitamíny sú lipofilné, to znamená rozpustné v tukoch a potrebujú nejakú stravu, v ktorej ten tuk je, aby sa to naviazalo. Stačí minimum. Je nejaké riziko, keď si dá človek viacej tých tabliet? Zafarbí sa mu moč tak do zelená, dajme tomu. Telo to vylúči. OK, dobre. A kde vieme multivitamín zohnať? Tvoj multivitamín? Môj multivitamín zožnete u mňa na stránke conan.sk. Ďakujem. Ďakujem.